topču. Ne, ona ten je zvuk tam. Huj, Moment, počkaj. Turbína stúpala hore. Bože, toto sú one pohyby. Počkaj, vámre. Živý vzduch došiel. Vidím ťa. Hej? Si ty kopa? Kúkajte ma nohu. Moje rozkroky. Si mi zavalila rozkroky. Teba to nemá čo boleť. Ja tam mám kosti. No povedz, čo tam máš. Možno tam Keby máš si to nevedela. umelú hadicu tam má. Ty máš čo hovoriť, tebe by sa dobrá taká hadica zišla. Obojstranná. Hej. So zakončením gulatým. Kikušku! Nie, tam to boli ťou. To boli od pondelka, tam bola mama. Som drtlo do hlavy, to je do steny.